Dobrý deň, prajem. Nachádzame sa v štúdiu Sredl Online. Máme tu k dispozícii majiteľa portálu pána Miloša Majka. Dobrý deň. Aktuálne sa na Slovensku častokrát spomína smrť Jána Kuciaka a jeho priateľky. Týka sa to zastrašovania novinárov a preto moja prvá otázka znie, nebojte sa? Ešte raz, dobrý deň. Je to možno otázka, ktorá zaujíma veľa ľudí. Poviem na rovinu, pri našich osobných stretnutiach veľa ľudí mi ju položilo. Povedať, že človek sa nebojí, v podstate by asi nebolo to správne a na tú otázku tým pádom sa veľmi ťažko odpovedá, ale cítim sa momentálne bezpečnejšie ako pred tou vraždou, pretože začínam mať pocit, že polícia pochopila, čo to je, nevyšetrovať veci, ignorovať stav, ktorý sa v tejto spoločnosti nachádza, a mám taký pocit, že sa veci začínajú hýbať aj v tomto mojom prípade, ktorý bol maximálne podcenený. A v roku 2016 vám bolo podpálené auto. Ako sa na to pozeráte za odstupom času? No, práve o tom je reč. V 2016 roku, bolo to 17. júna, najomný podpalač Tomáš Anda, ktorému inak za nejaké 3 mesiace bude končiť podmienka, podpálil auto moje, našej rodiny. Išlo o auto, ktoré bolo ešte v záruke. Z 36 leasingových splátok bolo de facto 30 zaplatených. Pre tých, ktorí sa zaujímajú, ako dopadne ten, kto príde o takéto auto alebo takýto majetok, tak 28 splátok je čistá strata, pretože po odrátaní amortizácie a dokonca aj pokuty za predčasné ukončenie leasingu, ktorú si podľa leasingovej zmluvy uplatnila leasingová spoločnosť, človek príde na to, že v podstate cez 2 roky splácal niečo zbytočne. To znamená, je to veľmi zlé. To 17. júna v pobedných hodinách išlo o nie poškodzovanie veci, ako to vyhodnotil prokurátor a vyšetrovateľ, respektíve poverený príslušník policajného zboru tu na obvodnom oddelení v Sredi. Išlo o zastrašovanie. Skutočné, tvrdé zastrašovanie, kde mi pravdepodobne malo byť naznačené, aby som sa niektorých tém vzdal. Samozrejme, už v ten večer išiel materiál, kde som jasne a zrozumiteľne sa vyjadril, že sa nevzdám, a témy, ktoré sú, budem spracovať, pretože pokiaľ by sme sa vzdali všetci na Slovensku, tak by asi Slovensko bolo nutné čo najrýchlejšie opustiť. Ako som trošku načrtol, došlo to vyšetrovanie do štádia, že musím znovu po necelých 2 rokoch vystúpenia v Národnej rade Slovenskej republiky opätovne pochváliť prácu policajtov. Polícia ako taká, hlavne kriminálna polícia z Galanty, urobila svoju robotu priam unikátne. Páchateľa zadržala, identifikovala do 2 hodín. No, ale to, čo sa dialo následne, tak to považujem za úplne nepriateľné, pretože skutočne tento prípad bol riešený ako poškodzovanie cudzej veci. A nie zastrašovanie, respektíve hrubý nátlak alebo niečo iné, ale hlavne v súčinnosti niekoľkých pachateľov, to znamená, bol tam podpalač, ktorý sa priznal k činu, bol tam vodič, ktorý doviezol tohto podpalača na miesto udalosti a aj ho z tohto miesta odviezol, a bol tam objednávateľ. Podotýkam, že to netvrdím ja, to sám odsúdený dnes už vo svojej výpovedi, ktorú samozrejme máme k dispozícii, vrátane celého spisu, uviedol. To znamená, bol som objednaný, neviem, prečo som to mal spraviť, nepoznám toho, komu som to mal spraviť, poznám objednávateľa, ale nepoviem, kto to je. Toto stačilo pred necelými dvomi rokmi orgánom činným trestom konaní, aby v superrýchlom konaní počas víkendu bez prítomnosti poškodených odsúdili tohto človeka, ktorý za 200 eur zničil cudziemu majetok na podmienku. Dnes už je samozrejme situácia iná.
som rád, teda, že polícia to pochopila. Strašné je to, že to pochopili až na krutej smrti dvoch nevinných ľudí. A čo je na tom najstrašnejšie, aj títo dvaja ľudia, respektíve Janko Kuciak, žiadali políciu o pomoc včas, podali trestné oznámenie a žiaľ, neboli ochránení. Toto považujem naozaj za veľmi veľký problém. Verím, že k tomuto už nepríde. Bol tento príklad teda vyriešený políciou úplne? Je to uzavretý prípad? Poškodzené cudzej veci bolo uzatvorené, ako som povedal, už počas víkendu. Zase perlička je na tom tá, že nám nebola v trestnom konaní priznaná žiadna náhrada škody a voči ako by som nazval toho tvora, ktorý sa za 200 eur nechal najať. Voči tomuto individu si máme občianskoprávne konanie vymáhať náhradu škody. To znamená zaplatiť advokátov, zaplatiť štátu poplatky, ktoré z toho prináležia a súdiť sa s ním v občianskoprávnom konaní. Pokiaľ toto považujú zákonodarcovia, príslušný minister a príslušný prokurátori a sudcovia za správne, tak v tom prípade a nezmení sa to, tak v tom prípade asi by som uvažoval nad tým, že treba zmeniť krajinu pre život. Takže v podstate samotný objednávateľ nie je známy pre políciu, alebo... Napriek tomu, že my tušíme a máme veľmi vážne indície, odkiaľ to prišlo, tak polícia sa týmto aspoň teda do obdobia povedzme posledných troch týždňov dozadu podrobne nezaoberala. Povedal by som to tak, aby som nezmaril prípadné súčasné vyšetrovanie. Prezident policajného zboru nedávno vyzval všetkých novinárov, aby teda dali vedieť, pokiaľ o nejakých prípadoch takýchto vedia. Urobili ste to aj vy? Áno, poviem teda na rovinu, že vypovedal som aj na Národnej kriminálnej agentúre, aj na generálnej prokuratúre. Vypovedal som pomerne rýchlo, už 6.3. To znamená pomerne rýchlo po tých nešťastných udalostiach. A musím povedať teda, že na generálnej prokuratúre skutočne prokurátor, ktorý ma vypočúval, bol prekvapený z tohto postupu. Nebudem z taktických dôvodov ďalej hovoriť určité skutočnosti, aby teda opakujem ešte raz, nebolo prípadne vyšetrovanie zmarené, ale pevne verím, že už dnes je situácia iná a zoberú toto zastrašovanie, alebo berú to zastrašovanie dostatočne vážne. No, takže v podstate ste to povedali, že vlastne polícia teraz berie tieto prípady vážnejšie ako v minulosti. Chcem sa preto opýtať, bola vám poskytnutá policajná ochrana? To je otázka. Zase otázka bezpečnosti. K otázkam bezpečnosti nie je vhodné dopodrobne sa vyjadrovať, áno. Tomuto ale poviem toľko, že u zápisy sa nachádza, že som bol poučený o možnostiach policajnej ochrany vzhľadom na prácu, ktorú vykonávam. A poviem na rovinu, že policajnú ochranu na teraz som odmietol s tým, že som jednoznačne vyhlásil a požiadal orgány činné v trestnom konaní, aby konali, aby vyšetrovali a nebudú musieť nikoho chrániť, pretože pokiaľ by konali tak, ako konali doteraz a v mnohých ďalších prípadoch, tak sa môže stať, že bude nedostatok policajtov na ochranu tých, ktorí môže byť nejakým spôsobom vyhrážané alebo môžu byť v ohrození zdravia a života. Čo sa tohto týka, je treba upozorniť v súvislosti s podpalením tohto auta. Sredania hlavne vedia, že ja som sa k tejto téme nevyjadroval dlhé mesiace. Bol len ten jeden článok vonku. Nevyjadroval som sa preto, lebo som stále dával polícii a teda orgánom činným v trestnom konaní šancu konať.
ale tí, ktorí to nevedia, auto nám bolo podpálené, takže manželka bola odsledovaná, kedy si zobrala auto. Podľa môjho názoru z pochopiteľných dôvodov to neurobili v čase, kedy som ja to auto šoferoval. A jediným veľkým šťastím bolo, že sa rozhodla ísť domov pre niektoré veci, ktoré nám chýbali v štúdiu pred tým, ako išla pre nášho vtedy 8-ročného syna do školy, pretože pokiaľ by to bola urobila štandardne, ako to robila vždycky, tak by v tom čase na ňu bol čakal v aute náš 8-ročný syn. Sedačka je teraz, myslím si, že na pozadí a vidíme, ako autosedačka dopadla. Zase zo zápisnice z výsluchu podpalača a toho kriminálnika je zrejme, že vypovedal, že bol v takom strese, keď to vykonával, že nekontroloval ani, alebo nezaujímal sa ani, či niekto nestojí pri aute, alebo nie je blízko na chodníku a niekoho iného tým neohrozuje. Takže to je úplne prestrašné. Je strašné už len pomysleť na to, že možno k tragédii len zhodom náhod obdobnej tragédii, ako prišlo pred zhruba mesiacom, neprišlo už vtedy. Takže momentálne nemáte žiadne bezpečnostné opatrenia? Bezpečnostných opatrení je viacej ako dosť. Konec koncov, tie bezpečnostné opatrenia sú stále a trvalé. Hlavne čo sa týka teda samozrejme obydlia a pohybu na verejnosti, ale je prirodzené, že ich nebudem nejakým spôsobom špecifikovať. Za možno dôležité by som možno teda považoval spomenúť to, že som pritvrdil v určitých veciach a krátko po tejto nešťastnej udalosti spred mesiaca som spísal veľmi podrobne materiál, ktorom je veľmi podrobný popis toho, čomu som sa venoval, čomu sa venujem teraz. Indície, sú tam indície, kam toto vedie. Sú tam spomenuté konkrétne mená, konkrétni ľudia v konkrétnych funkciách a aj mimo nich. Je toho naozaj hodne, je to niekoľko strán materiálov, kde samozrejme sú overené podpisy a táto výpoveď sa nachádza na niekoľkých miestach. V prípade, že by k čomukoľvek došlo, tak bude samozrejme použitá, že v prvom rade, že bude medializovaná v kompletnom znení a bude samozrejme odovzdaná orgánom činným trestnom konaní. Nehľadať na to, že niektoré veci sa momentálne v súčasnom stave ťažko dokazujú. Ale teda vychádzame tam z tých podkladov, ktoré sú v dispozícii, na čom sa pracuje a čo môžeme považovať za ohrozenie života. Dôležitá ešte vec, alebo chcel by som spomenúť zároveň to, že celý prípad bol pri asi týždeň a pol dozadu pri návšteve europoslancov Europarlamentu na Slovensku. Celý prípad bol odovzdaný pred kamerami svetových televízií priamo týmto poslancom do rúk, kde je veľmi krátky popis a materiály sú im postupne dodávané. To znamená, že dá sa predpokladať, že budú niektoré veci dozorované aj už aj zo zahraničia. Samozrejme, poviem na rovinu, že pokiaľ nebude konané tak, aby sme cítili nielen ako ja, ako fyzicky, ako novinár, ale aj rodina snahu orgánu činným trestom konaní napraviť tie nepochopiteľné nedostatky, ktoré vznikli pred necelými dvomi rokmi vo vyšetrovaní, tak budeme to riešiť žalobou na Slovensku republiku, pretože toto považujeme za úplne nepripustné, aby takýmto fatálnym spôsobom boli zanedbané povinnosti. Opakujem ešte raz, pokiaľ by niekto nevedel, o čom hovorím, samotný podpalač jasne a zrozumiteľne vo svojej výpovedi uviedol, že existuje objednávateľ, on ho pozná, ale neprezradí ho a na miesto bol dovezený vodičom a z miesta bol odvezený vodičom. To znamená, že tu máme organizovanú zločineckú skupinu.
Odkiaľ máte niektoré informácie, poskytujú vám ich ľudia, bežní ľudia? Musím povedať, že dlhodobo máme ako médium mimoriadnu dôveru medzi väčšinou obyvateľov. Je pravda, že 4-5 rokov dozadu, keď sme začali publikovať kauzy, najmä týkajúce sa vtedy podozrení z uzatvorenia nevýhodných zmluv na značný majetok mesta, vtedy bola situácia úplne odlišná od tej, ktorá je v súčasnosti. Vtedy sme svojím spôsobom s poslancom Kurbelom boli označovaní za úplných bláznov, ktorí útočia, ktorí snáď z nejakej vlastnej rozšafnosti alebo nenávisti voči snáď nejakým voľným zástupcom sa snažia si snáď robiť kariéru na tomto. Dokonca sme boli vyslovene hrubo bezprecedentne ponížený na verejnom zastupiteľstve, mestskom zastupiteľstve, ktoré bolo zvolané primátorom mesta a dovolím si povedať, že zmanipulované, vychádzajú z videozáznamu, ktorý je samozrejme zverejný na internete. Vtedy, hovorím, sme sa naozaj cítili veľmi nepríjemne, pretože to pohrdanie a také tie posmešky, nebolo to nič príjemné. Uplynuli 4 roky odvtedy, respektíve od toho zastupiteľstva zhruba 3 roky. Ľudia začali postupne chápať, o čom hovoríme. Začali chápať, že hlavne ja, keď som povedal jasne a zrozumiteľne, že v stredí kandidovať nebudem ani na post poslanca, ani na post primátora, to znamená, nerobím to zo zvyšných dôvodov, robím to preto, aby pravda vyšla na povrch. Tak ľudia to začali postupne chápať už v minulom roku, niekedy začiatkom roka alebo v tom predchádzajúcom koncom roka. Niektorí poslanci nás oslovili a teda pochopili, že ideme za pravdou, až nakoniec teda po prelomení tej kauzy Holienčík, kde aj obyčajný, najobyčajnejší človek pochopil, o čom je biznis a ako teda biznis sa v tom tepelnom hospodárstve robí a ako môžu byť umelo navyšované ceny, tak vtedy už sa ďalší poslanci spamätali, začali tlačiť na, by som povedal, ako poslanecký zbor na vedenie mesta a dokonca bola poverená hlavná kontrolka vykonaním, myslím, 2 alebo 3 kontrol, pri ktorých sa odhalilo násobkami viacej, ako sme my poukazovali pred tými 4, 5, 6 rokmi. To znamená, že sa odhalili veci, o ktorých my sme v tom čase ani netušili. A preto dnes jednoducho si dovolím aj poďakovať tým ľuďom, ktorí sa pridali na stranu nie Kurbela a Majka, alebo niekoho iného, na stranu práva a spravodlivosti, že tak učinili. Je fakt, že väčšina z nich to urobila anonymne. No pri tej atmosfére, ktorá sa v spoločnosti nachádza, sa im ani až tak veľmi nečudujem. Ale napriek tomu vyzývam občanov, aby pochopili, že jedine tým, keď sa postavíme nespravodlivosti, nepravosti a zlu na odpor, verejne sa postaví na odpor, jedine vtedy dokážeme vyhrať. Pretože aj mafia v Taliansku fungovala len dovtedy, pokým sa nepostavili ľudia na odpor. A v momente, kedy sa dá dostatok ľudí dohromady a idú za dobrou vecou, idú za pravdou, tak jednoducho nemôžu prehrať. Vždy je to len otázka času, ako dlho trvá výhra a koľko obetí stojí. Ale ja si myslím, že kvôli našim deťom každá obeť je potrebná, pretože pokiaľ nechceme, aby naše deti žili v spoločnosti, ktorá bude tak skorumpovaná, že už nič nebude možné bez známosti a úpadku vybaviť a v podstate prežiť tu, čo asi nechceme, tak jednoducho je na čase spamätať sa a ísť veľmi tvrde a odhalovať všetko zlo od tých najspodnejších, od spodu a robiť tú zmenu z dola. Jednoducho od samospráv, od obcí, cez mesta, cez vyššie územné celky až teda hore po riadenie štátu. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem pekne.